OK, tak poďme na to. Dnes zaujímavá téma podľa mňa. Kľudne si zapnite kameru, keď chcete. Aby som vás videl, zatiaľ vidím len Katarínu. Ahoj Katarína, veľmi pekne ťa Ahojte, pozdravujem. ahojte. Máš nad sebou nejakú auru? Modlu. Modlu. Čo to je? Mám sobika z Sobik. Laplandu. Uh-huh. Sobik Že- z Kauflandu? Z Laplandu. Kaufland. Fínska. Fínsky. Lapland. Fínsky Lapland. Kaufland. Fínsky. Zaujímavé, som nevedel, že Fíni majú Kaufland. To musí byť veľmi, veľmi cenný sobik. Hádam ti dodá nejakú dobrú energiu. Dúfajme. Nad ním ešte srdiečko, tak keby náhodou nie, tak Vyzerá to, ako by to malo na teba padnúť normálne za chvíľu. Potom ťa osvieti. Dobre, ja tak som sa tu mi mala páči. obraz a som sa bála, že práve na mňa spadne, takže som ho dala preč. OK, teda, to sú veci. Padajúce obrazy. Dobre, a aj Zuzka tu tiež vidíme. Dobre, môžeme pomaličky začať. Milan je tu, OK, super. Aj druhý Milan, paráda. Dnes by som vám chcel niečo porozprávať o vytrvalosti, keďže s tým mám nejaké skúsenosti, tak by som vás rád zasvetil do takého sveta vytrvalosti, pretože si myslím, že vytrvalosť je veľmi dobrá vec, ktorú môžete veľmi dobre využiť vo svojom živote. Ja osobne si myslím, že ak niečo chcete v živote, čo stojí za to, tak väčšinou potrebujete byť vytrvalí. Takže nejaké kultivovanie vytrvalosti je podľa mňa veľmi dobré, ale nie je to úplne zadarmo. Nie je to úplne zadarmo, tak ako všetko na svete. Takže tomu by som sa chcel povenovať dnes. Ja som trávil čas rozhovormi s rôznymi ľuďmi, ktorí sú dosť vytrvalí, nebudem ich tu menovať, lebo tu nie sú, ale sú to ľudia, ktorí teda dokázali rôzne výrazné veci, o ktorých sa akože písalo v novinách a tak, hej. A ja som chcel teda vedieť, že ako to robia a že čo ich k tomu vedia a tak ďalej. A väčšinou teda tí ľudia majú nejaké zranenie z toho života, ktoré proste si potrebujú nejak vykompenzovať nejakou aktivitou, do ktorej sa proste kusnú a je to ich celý život a väčšina z nich ani teda mi nevedela úplne presne opísať, že prečo robia to, čo robia, prečo sa venujú úžasné desiatky hodín týždenne nejakej cieľavedomej aktivite. Proste to musia robiť. Je to nejaké ich také moderné otroctvo, niečo, čo ich proste núti, hýbe, tlačí. Raz som sa pýtal, že dobrá, čo by si robil, kebyže ako sa ti dolámu nohy, alebo čo. A odpoveď bola, že tak by som strieľal z luku, alebo niečo proste. Niečo by som si našiel, pričom by nemuseli byť potrebné nohy a proste pokračoval by som ďalej v tom svojom nejakom, v tej svojej nejakej trajektórii. Čiže väčšinou tí ľudia chcú dosiahnuť nejaké veľké veci, chcú, aby sa o nich vedelo a chcú, aby si ich ľudia nejak zapamätali, chcú tu niečo nechať, odovzdať. Častokrát sú tam skrátka tieto motivácie, ktoré ich vyslovene tlačia do toho, čo robia. Otázka je, že či sa to dá robiť aj bez toho. Dá. Ja osobne si myslím, že sa to dá robiť. Prečo si to myslím? No lebo som na sebe spravil taký experiment, kedy teda som si povedal, že odbehnem ten ultramaratón. Povedal som si to asi už pred 3 alebo 4 rokmi, mimochodom. A až minulý rok som sa k tomu konečne dostal z rôznych dôvodov. A hovorím to kvôli tomu, pretože mňa osobne beh nejak extra akože nikdy nebavil, ani ma nejak extra nebaví a ani v ňom nie som nejak ako extra dobrý, že by mi to išlo prirodzene, že by som ako od malička behal, hej, proste no behal som, robil som kadejaké veci, ale zrovna beh nebol nejaká moja ako doména, hej, že by som vedel nejak rýchlo behať, alebo mal nejaké dlhé nohy, hej, ja nemám moc dlhé nohy, ja mám skôr ten vrch tela silnejší, čiže
A nohy a tá spodná časť mojho tela určite nepatrí k mojim silným stránkam, práve naopak. Takisto behanie nepatrí k mojim silným stránkam a je úplne možné pre mňa behať viac ako 10 hodín v kuse a mať z toho v pohode dobrý pocit. Keď je to možné pre mňa, je to možné pre kohokoľvek, tá vytrvalosť sa dá naučiť a teraz tou vytrvalosťou nechápte tých akože 10 hodín, čo niekto beží ultramaratón alebo 12 alebo 24 alebo 50 alebo 100 hodín, to nie je až tak podstatné, ten samotný výkon. Tá vytrvalosť je o mnoho podstatnejšia pri tom tréningu, čiže to, ako sa dostanete k tomu výkonu, je tá vytrvalosť, pretože tam sa bavíme o mesiacoch, o rokoch, niekedy o desiatkách rokov, ktoré musíme cieľavedomo do niečoho venovať, aby sme teda niečo z toho získali. Takže preto sú to podľa mňa vytrvalostné športy, nie až tak preto, že ten človek musí niekde behať alebo bicyklovať alebo niečo, ale skrátka musí naozaj veľa hodín robiť jednu a tú istú vec, ale to je v športoch veľmi podobné. Čiže čo je takým základnou predispozíciou na to, aby ste mohli budovať vytrvalosť, je veľmi jednoduchá vec a mnoho ľudí ju veľmi opomína a to je to, že to musíte mať radi. Tá činnosť, tá aktivita alebo niečo na tej činnosti a aktivite musí byť pre vás príťažlivé. Musí vás to nejakým spôsobom baviť. Ja som dnes počúval, aj pozeral vlastne interview s Alexom Honoldom, neviem, či viete, že kto to je. Ja ho registrujem už veľmi dlho. Je to taký známy lezec, ktorý lezie solo, to znamená bez istenia. A voľakedy dávno bol o ňom taký dokument, kde v Yosemitoch vyliezol na takú veľkú stenu ako prvý na svete bez akéhokoľvek istenia, bez akéhokoľvek lana. Čo je akože dosť také extrémne. A teraz mal na Netflixe nejakú show, čo liezol na tú najvyššiu budovu. Neviem, kde to je presne, či v Tajvane, alebo kde Taipei, alebo kde to je, nepamätám si to presne, niekde v Ázii. A myslím si, že to bolo na Netflixe, takže asi teraz chodí po nejakých interviu a tak ďalej. Ale veľmi dobrý týpek, kľudne si to pozrite. On je taký veľmi ako pri zemi. Robili tam rôzne mu skeny mozgu ešte pred tými rokmi a on sám sa k tomu tak vyjadruje, že to o veľa veciach ako nevypovedá a v podstate vždy hovorí jednu a tú istú vec a to je tá, že on proste miluje to lezenie, to je proste jeho svet a to robí proste posledných 30 rokov a robí to každý deň a chce to robiť každý deň a to je proste výsledok, že keď 30 rokov budeš robiť niečo, čo máš rád, tak jednoducho budeš vedieť robiť veľmi extrémne veci. Čiže on to vždy tak opisuje, že tam není žiadna nejaká mágia v tom celom, alebo on není ničím špeciálny, ani nemá nejaký iný mozog, ani nič také, ale skrátka, keď 30 rokov robíš jednu a tú istú vec, tak sa udejú určité zmeny na tvojom tele, aj v tvojej mysli, aj mozgu. Ale ty si spomenul, že teba to moc nebavilo to behanie, akože to spravíš, tak? mal si tam cieľ, nebol to tvoj Lieblings? No, čiže čo s tým presne? To bol ten problém, že čo vlastne s tým spraviť. A keď máš nejakú aktivitu, ktorá ťa moc nebaví, tak vieš si nájsť niečo, čo ťa baví na tej aktivite. V mojom prípade sú to také dve veci, také univerzálne, ktoré pre mňa sú, že áno, toto som vždy mal rád. Prvá vec je bolesť. Ja som vždy nejakým spôsobom mal dobrý vzťah k bolesti. Nie také bolesti, že ležím a ako niečo ma bolí, ako to ako nepotrebujem, aby ma niekto nejakým týmto punishment akože plieskal po chrbte alebo niečo. Ako nikdy som to neskúšal, čiže kto vie, ale no myslím si, že nie, ako toto ma nejak ako extrémne neláka zatiaľ. Ale mám rád, keď môžem to telo niekde tlačiť do nejakého niekam. Hej?
To má veľa ľudí, ktorí majú radi športy, to poznajú. Ty asi, Roman, to tiež pozná, že skrátka ideš na nejakom limite a začína to bolieť a vtedy je to ako keby taká sranda. Hej? Pre mňa je to aspoň teda sranda. A veľa ľudí to má, ktorí sa venujú športom. Takže to bola jedna vec, že naozaj pri tom behu človek môže prísť na hranu nejakých možností a tam si to môže začať ako nejak užívať. A druhá vec pre mňa bola tá, že som v prírode a v horách. Čiže väčšina tých behov, ktoré ja som robil, boli v horách, boli do kopca, z kopca, po skalách, v Tatrách a tak ďalej. To je niečo, čo ja mám rád. Skrátka sa tam cítim dobre, neviem z akého dôvodu, ani potom nepatrem, ani nič také, skrátka to je nejaká karma, ktorú mám. A to som využil. Hej? Kebyže mám ako behať niekde na okruhu každý deň, alebo na asfalte, alebo niečo také, tak ako nikam sa nedostanem. Hej? Nikam sa nedostanem. Čiže našiel som si na tej aktivite niečo, čo mne je príjemné. A to je veľmi, veľmi dôležité, pretože aj keď chcete robiť meditáciu, ktorá je tiež o vytrvalosti a tiež tam veľkú časť vytrvalosti potrebujete ako nabrať, tak takisto vám tie príjemné pocity, to, že vám to vie byť príjemné, vie vám to uľahčiť. Pretože keď príde ten taký príjemný pocit, také potešenie z tej praxe, tak vlastne ten pocit otvára cestu koncentrácii. A keď sa koncentrujete, tak viete vydržať veľa, veľa rôznych vecí. Čiže keď aj sedíte v meditácii a príde taký ten príjemný pocit, sa tomu hovorí, že píty a je to proste, že to ide, že to je dobré, hej, že proste sa ako keby, že to tej mysli ide, že sa chytí toho objektu a zotrváva na ňom, tak vlastne tá koncentrácia sa vie veľmi rýchlo a veľmi výrazne prehlbiť a čím hlbšia je koncentrácia, tým dlhšie človek vie sedieť bez toho, že by ho čokoľvek vyrušovalo. Skrátka tá pozornosť sa určitým spôsobom zúži a nemá ten človek veľa vyrušení, ktoré by ho vyrušovali. Proste nerieši žiadne zvuky, nerieši žiadne iné pocity, zabudne na bolesť, nič ho nebolí, žiadne myšlienky ho neotravujú alebo nemá vôbec žiadne myšlienky. Skrátka je v takom stave, že môže takto sedieť hodiny. Samozrejme, tieto stavy sa treba naučiť. Oni môžu prísť aj ako náhodne, že človek sedí a skrátka to príde. Čiže keď príde nejaký taký príjemný pocit, tak je dobré ho zaznamenať a kľudne ho môžete rozvíjať. Nie sa k nemu pributávať, nebyť úplne z toho akože je super paráda, lebo to väčšinou úplne rozhádže ten vnútorný svet a ono to zmizne a ste na tom horšie než predtým. Čiže človek musí mať určitú vyrovnanosť k tým veciam, ale keď už to zažijete párkrát a viete, že čo to je, tak už viete, kedy to na vás ide a viete, že ste v takom stave, že pohoda. Takže to, že je niečo príjemné, naozaj netreba podceňovať. A to vidím na strašne veľa ľuďoch, ktorí sú hlavne mladší, z tej mladšej generácie, alebo teda mladší odo mňa, a že chcú veľmi veľa vecí, lebo samozrejme veľmi veľa vecí vidíme na internete a chceli by sme ich, lebo ostatní ľudia ich robia a vyzerajú pritom super, alebo sú to nejaké zaujímavé veci, tak to chcem aj ja. A teraz ľudia chcú, ja neviem, behať, alebo chcú tancovať, jak Katka tancuje, alebo chcú čokoľvek. Ako v dnešnej dobe fakt, že ľudia majú toľko rôznych koníčkov, záľub a veci, ktoré ako skúšajú, že to by som tu bol do zajtra, kebyže všetko vymenujem. Problém častokrát je v tom, že tí ľudia sa radi na to pozerajú, príde im to pekné, keď to vidia, ale keď to robia, tak už to není pre nich až také pekné. Jednoducho nemajú z toho to potešenie. Nie je to také, že toto je ono. Hej, častokrát tam potrebujú mať nejakú pozornosť a niekde to uploadnúť, alebo nejak to v tom sociálnom virtuálnom svete nejak potvrdiť, že toto robím, lebo majú pocit, že potom budú nejaká identita, alebo niečo budú znamenať, alebo vo svojich očiach
Nejakí budú, ale toto je častokrát prekážka tej vytrvalosti. Pretože to je nejaká pripútanosť k nejakej predstave, k nejakej identite. Človek si buduje nejakú identitu niečoho, aký má byť a ako majú veci fungovať a ako si ich predstavuje a tak ďalej. A to je častokrát zábrana k tej vytrvalosti. Pretože keď chcete robiť niečo naozaj, že vytrvalo, tak to musíte robiť dlho. Nie deň, nie týždeň, bavíme sa o rokoch. A za roky sa veľa vecí zmení. Ty sa zmeníš, niečo v rodine sa môže zmeniť, tvoja práca sa môže zmeniť, skrátka, toľko vecí, áno? Môžem jednu vec? Ale dajme tomu, že dlhodobo sa človek venuje nejakému športu, nejakej veci. Ale tak, ako sa dlho venuje, možno je vyskilovaný, možno to má napozerané, ako hovoríš, ako by to malo byť, ale vek nepustí a už to nerobíš tak, ako si to mohol robiť pred 10 rokmi, lebo to telo to proste nepustí. No a tam prichádza kosa na kameň, lebo jednoducho tam tá radosť potom sa vytráca, lebo vieš, že ti chýba polkrok a už ho nikdy nespravíš, lebo už to chýba, už to proste a tým pádom celé to padá jak domček z karát. No a to sú tie presne ako dilemy profesionálnych športovcov, ktorí vlastne potom ide dole tá krivka a oni z toho majú depky, lebo sa počas tých rokov pripútali k nejakej predstave svojej, nejakej identity. Hej, že ja som niekto. Častokrát to je nutné. Hej, v tom profesionálnom športe je to nutné, aby on sa pripútal k nejakej identite, že ja som majster sveta. Hej, ja som najlepší, ja som najrýchlejší, ja som taký, onaký, jen taký. Hej. Čiže naozaj častokrát ako je to podporované, je to nutné, proste oni musia byť vyhajpovaní, tí profíci, aby naozaj ako všetko dali bokom. Ten profesionálny šport je veľmi, veľmi egoistický a veľmi o pripútanosti, čiže potom oni musia mať nejakú rehabilitáciu, keď s tým skončia, keď tá krivka ide dole. Lebo v podstate to je tá odvrátená stránka toho celého, že oni keď skončia a už vedia, že všetko dobre majú za sebou, tak vlastne už tam nevidia to potešenie. Nemajú v tom žiadne potešenie v tom, čo robia. A to zastáva, hej, akože veci sa začínajú, končia, ako keď to robil niekto 20 rokov, ako okay, je vytrvalý, hej. Možno, že je najvyšší čas začať robiť niečo iné, hej. Áno, veď toto je to, že to iné, teraz nájsť to nové a teraz tá dimenzia toho, že nemusí všetko, neviem, aké high a top, ale je to predsa len, je to iné, nové a teraz nájsť si v tom tú radosť je veľmi ako veľký case. No tak je to case, keď máš od seba nerealistické očakávania, alebo keď príliš tlačíš na tie očakávania, tak to bude ťažké. Keď to budeš proste brať tak, že jak niektorí tí ultramaratónci, že oni behajú tie ultramaratóny do 70-ky a fakt, že ide odbehnúť tých 100 míl a mu to trvá, ja neviem koľko dní a už aj je to po limite, už tam ani nikto není, ale on si to odbehne, lebo proste to je jeho ako nejaký achievement, niečo, čo on chce dokázať. Alebo sú ľudia, ktorí chodia po horách do vysokého veku a robia to celý život a majú také nejaké svoje projekty, že dobre, ešte toto chcem výjsť a ešte tam chcem ísť a vedia si to ako prispôsobiť tomu svojmu životu, tak vedia ísť ďalej. Hej? Keď naozaj majú tú činnosť, ktorá im vnútorne spôsobuje tú radosť, že nepotrebujú v ten daný moment toho, čo robia, nepotrebujú tú validáciu. Že sú dobrí, že sú rýchli, že sú silní, že sú takí, onakí, jen takí. Hej? Dobre, ale ešte môžem teraz napadla jedna vec, aby mi to nepadlo, že ale v tomto prípade, že nie je to aj pri tých ľuďoch niečo také, že akože unikajú pred niečím, čo by mali skutočne riešiť, že idem si nájsť teraz, že idem byť najlepší lukostrelec. Bum, idem sa tomu na 10 rokov, aby som si tam proste sa na to sústredil, lebo lukostrelba zrazu. Ale hej, že to je taká úzká hranica, keď sa niekto upne na niečo, že... Je to, áno, určite áno. Ako je to vždy o tom, že vždy, keď tam bude to upnutie, vždy, keď tam bude tá pripútanosť, tak skôr či neskôr celá tá vec ťa začne znútra zabíjať a proste bude tam veľa toho au. To je proste fakt. Hej? Keď tam budeš mať to pripútanie, tak to nebude dobre. Aj keď budeš vytrvalý, hej, aj keď ako môže ťa to niekam posunúť a naozaj tú vytrvalosť môžeš mať, bude to bolestivé. Hej. Vytrvalosť sa dá viacerými spôsobmi
ako dosahovať, hej, a môžeš mať dobré zámery, ktoré ťa dostanú k tej vytrvalosti a môžeš mať neprospešné zámery. Keď máš prospešný zámer, že dobre, ja som rád v horách, rád mám aktivity, ktoré sú fyzicky náročné, teraz hovorím o sebe, a keď som v tých horách a robím nejakú aktivitu, ktorá je fyzicky náročná, že musím bojovať sám so sebou, mne je úplne jedno, že či som najrýchlejší, alebo či som posledný, či vyhrávam, či prehrávam, je mi to úplne upredele. Hej? Tá aktivita samotná je pre mňa dostatočnou odmenou, aby som bol ochotný sa znova a znova vystavovať tej aktivite. Samozrejme, že najväčšou výzvou pri celom tomto, o čom hovorím, je to, že ja môžem mať nejakú aktivitu, v ktorej ako keby zabudnem na čas a priestor a viem sa na to koncentrovať, lebo tam viem nájsť to pity, hej, tie príjemné pocity, to, že sa vlastne tá myseľ skoncentruje na to, že jej to dáva zmysel, ale stále môžem mať nejaký zlý zámer. Stále to môžem robiť preto, lebo chcem byť najlepší, alebo chcem zapôsobiť na kamarátov, alebo chcem, ja neviem, na Instagram to ukazovať, alebo môjmu susedovi chcem ukázať, že ja som lepší než ten druhý. Čiže keď tam budem mať ten zlý zámer a stále tá aktivita bude pre mňa vhodná, že je tam to potešenie, že mám z toho potešenie, aj to začne byť bolestivé. Skôr či neskôr. Tá pripútanosť ťa niekde dotlačí do nejakých dilém, môžeš ochorieť, nemôžeš to robiť a zrazu tá tvoja identita, no komu teraz ukážeš? Že ty si ten king. Zraníš sa. Komu teraz, do koho teraz zaujímaš? Keď nerobíš to, na čom si postavil tú svoju identitu. Takže naozaj tí ľudia, ktorí vedia robiť tú vec celý život, to sú tí, ktorí ako keby ktorí to majú úplne uprdele, že či sú prví, alebo poslední, alebo takí, alebo onakí, proste to robia, lebo toto chcú robiť. Proste tá aktivita sama o sebe je pre nich tak príťažlivá, že nepotrebujú nič k tomu. To je napríklad ten Alex Honnold, keď si pozriete to interview, tak vlastne on tam rozdelil ten taký život, on má teraz 40 a vlastne od 18 do 30 neznamenal nič. Žil niekde v nejakom aute, v tých Yosemitoch, alebo kde teda, a chodil tam každý deň liesť po tých obrovských stenách a nič neznamenal a bol priemerný lezec a vlastne on v tom interviu hovorí, že to bolo najlepšie obdobie mojho života. Proste to bolo top. Proste tam som mohol len liesť. Čiže keď naozaj ten zámer je tam veľmi čistý, tak tá vytrvalosť vydrží čistá. Keď ten zámer za to vytrvalosťou nebude čistý, tak áno, budem mať vytrvalosť, môžem dosiahnuť aj veľké veci. Otázka je potom, že či budem spokojný niekde ďalej po ceste. To je to, na čo si sa ty, Roman, skôr pýtal, na tú spokojnosť dlhodobú. A to sú presne dve veci. Skôr tú aktuálnu radosť, lebo vlastne keď ti to nevychádza v tom športe už v tej chvíli, že ty je tam veľa faktorov. Ja som si tam na ten hokej premietol trošku, že idem si zahrať na partičku, ale už to není ono, už to není to, čo bolo pred 3 rokmi. Keď už aj nie ja, tak niekto iný už není taký, aký bol, hej, a tak ďalej, už to nehrá, už to nejde. Takže... Nepermanentnosť sa ukazuje. Veľmi. Z toho veľa nespravíme. Takisto meditácia. To je to isté. Takisto časom tá myseľ bude nejak ochabovať a tie kognitívne schopnosti naše budú slabšie, bude sa nám horšie koncentrovať, alebo možno nebude tá naša pozornosť taká ostrá, taká rýchla. S tým treba rátať aj pri meditácii, že sa to môže preklopiť do nejakého iného prežívania. Môže to byť o niečom inom, môžeme postupne začať strácať tie schopnosti. Ale keď človek má dostatočnú múdrosť a očakáva, že takto veci sú a vidí, ako veci sú, tak ako sa na to dostatočne pripraví, že áno, takto to bude a to je tá cesta a budem to robiť, lebo má za tým niečo naozaj prospešné. Takže ideálne je si to trošku aj rozmysleť dopredu, že
ako to bude vyzerať za 10 rokov, za 20 rokov, za 30, za 50 rokov a sa tomu prispôsobiť a popracovať trošku na nejakom prospešnom zámere, že čo vlastne tým chcem dosiahnuť. A to je obrovský problém pre väčšinu ľudí, aj profíkov, športovcov alebo rôznych ľudí, ktorí nejak podnikajú a chcú rôzne veci ako dosiahnuť a niekým byť a tak ďalej. To je presne o tom, že dosiahnu nejaký vrchol, ale na ten vrchol ich vytlačí len nejaké baženie, alebo častokrát ich tam vytlačí nejaké vnútorné zranenie, alebo nejaký pocit, že musím ukázať svetu a potom, keď tá krivka ide dole, tak majú z toho depresie, lebo už nikoho nezaujímajú, lebo tak to je. Proste, kým ste na vrchole, tak zaujímate každého a to ale veľmi rýchlo prejde. Veľmi, veľmi rýchlo prejde a zrazu vy ste ako niekde zabudnutí. Niektorí ľudia sa s tým veľmi ťažko vedia zmieriť. Ale ešte je tam jedna taká vec, ak môžem, že jedna vec je, keď niekto báži za tým všetkým, ale dajme tomu, že si to uvedomí aj ten vrcholový športovec a celé si to, dajme tomu, už začne všímať, odpozoruje, dajme tomu, že to aj pochopí, že aha, ok, čak to som bol v minulosti, už to je za mnou, jasne som, ale aj tak v tom takom nejakom, nazvime to, že neutrálnom obláčiku, kedy to zbadal, pochopil, zanechal, ale prísť na tie nové radosti je také akože náročné. Že dojsť do tej neutrality, z toho hypu, pochopil to a teraz začať hľadať tie nové radosti. No áno, častokrát je tam potom nejaká taká kompenzácia alebo taká priputanosť zase k niečomu inému. Môže skončiť s profesionálnym športom a potom sa dostane do nejakej firmy a náhodou sa mu tam darí a má tam nejakú pozíciu a zase tam niečo začne znamenať, aspoň pre tých pár desiatok ľudí, ktorí s nimi pracujú a sa k tomu pripúta ten človek. A tiež to nič dobré pre ňo nespraví, pretože všetko bude robiť len preto, aby on bol ten, ktorý vyniká, ktorý vie veci robiť dobre a ktorý, hej? To sa takisto deje častokrát. A možno to už nebude robiť, ak tam má nejaké pochopenie. Možno už bude to je plávať presne v o tom pochopení. neutrálnych vodách nejakých. No, tak ako to je presne o tom, že ako ďaleko človek zašiel v tej svojej praxi a že či má tú prax dobrú alebo zlú. O tom presne hovoríš, na to presne narážaš. Že či tá neutralita není taká, potom taká akože, nechcem povedať, že nudná, ale že možno, že pre tých vonkajších ľudí, lebo očakávame, že Jarda Jager bude najlepší. Hej, že Jarda Jager bude o všetkom nejaký a teraz zrazu povie, vieš čo, ale ja som normálny teraz, ja neviem čo, normálny predávač a robí mi to radosť. Alebo nerobí. Ja neviem, čo mi to robí. Nič mi to nerobí. No, to je presne o tom, že človek sa proste musí... Ja mám rád nudu. Ja som si vybudoval dobrý vzťah k nude a ja sa rád nudím. Ja sa to učím. Pre mňa ako si sadnúť, že som sám, pre mňa najlepšie je, že som sám. To je ale samozrejme spôsobené tým, že mám malé deti a tie kriče a tak ďalej, to sa môže zmeniť, hej. Ale ako v súčasnom období, že som sám, nič nemusím robiť, asi sadnem a len pozerám do steny. To je super. A nič sa nedeje, nič zaujímavé. To je pre mňa, že dobre strávený čas. Môžem sa ja opýtať, na čo si? Ja som teraz čítala takú knihu a tam je akože popisované, že pre muža je veľmi dôležité, aby vedel, kto je a akú má hodnotu na trhu práce. Alebo ako vo svete. Nie je to potom také, že vlastne, že akože ten človek potrebuje ako keby cítiť takú tú a takéto svoje naplnenie životné, alebo že taký význam v tom živote a preto si vlastne hľadá tú prácu, kde sa nájde, alebo či tam nejaká motivácia z tohto hľadiska. Alebo či to tiež vlastne nie je v pohode, lebo potom, akože chápem, že sa potom utneme vlastne na tú identitu a že keď náhodou by to nevyšlo, tak sa nám to celé akože rozpadne, ale
akože tam to bolo popisované, že je to veľmi dôležité pre toho muža, aby si proste vlastne držal nejakú stabilitu a vedel proste, kto je, čo je a nemal proste z toho nejaké issues. Takže keď teraz popisuješ to, že vlastne keď je to prehajpované a že ten človek vlastne sa snaží veľa dosiahnuť, aj keď to, tak možno je to ako keby tým, že pokiaľ je to naozaj niečo, čo ho baví, tak je to akože v pohode, aj keď na tom pracuje nejak ako veľa, ale pokiaľ to ako už prehajpuje a že tam má ten ako to spoločenské uznanie, tak to je ten problém, alebo... No asi z toho, na čo sa pýtaš, by som povedal, že problém je to prehajpovanie a ja by som kľudne to prehajpovanie vymenil za slovo pripútanie. Lebo ja môžem vedieť, čo je moja hodnota, ja môžem byť veľmi racionálny v tom, že som veľmi pekný chlap a viem veľmi dobre komunikovať, tak na tom si postavím svoju kariéru a budem ten šarmantný proste týpek, ktorý to vie s ľuďmi a viem sa niekam dostať. Hej, to som teraz nehovoril o sebe, ja som presný opak. Náhodou, aby to niekto zle nepochopil. A je to v pohode, akože je to OK, proste no má dostatočný intelekt na to, aby si uvedomil, že kto je, čo je, aké sú jeho silné stránky. Už toto je veľký problém pre väčšinu ľudí, že vlastne to nevidia to rozpoznať, že kde sú tie ako silné stránky, na ktorých sa dá niečo stavať. A to je úplne v poriadku, to je úplne OK, ale pokiaľ ten človek ako keby uverí, že to je naozaj on, že to je to moje ja, vtedy prichádza tá ilúzia, vtedy prichádza tie závoje, hej, toto pokrivené vnímanie sveta a toho, ako vlastne svet funguje a on sa úplne pripúta k nejakému nápadu, že toto som ja a takto to má byť, tak jednoducho tomu spôsobí utrpenie, pretože realita je nepermanentná, je neuspokojivá a on čím viac sa bude snažiť držať tú svoju identitu, tým viac o to bude bolieť, pretože sa mu neustále bude rozpadať pod rukami, pretože tak to je. To sú takisto tí profesionálni športovci. Oni mali vybudovanú takú proste personu a im keď sa to rozpadne, tak zrazu pre nich je to veľká lekcia. Nie je to jednoduché, než ako fakt pre ľudí, ktorí boli niekde vysoko v akejkoľvek oblasti života, či už veda, šport, umenie, to, hento, tamto a potom vlastne idú niekde do toho zabudnutia, tak ako nie je to sranda pre tých ľudí, lebo väčšinou sú na to veľmi priputaní, väčšinou naozaj je to ich ako identita, hej? A to je vlastne hlúposť. Keď aj neboli? Ako? Že keď aj neboli hrozne vysoko, však proste ako muž, kdekoľvek prídeš, tak proste riešiš veci zo svojej možnosti na 100%, bez ohľadu na to, či z teba bude majster sveta alebo nie, ale nejak to tak máme, nie? Že sa niekde nachádzaš, niečo riešiš a v podstate nemusíš dosiahnuť najvyššie mety z nejakého oného, ale v danej chvíli, v danom horizonte časovom to robíš tým spôsobom, že... No tak keď si v tom úspešný. Väčšinou teda. Ako väčšinou ľudia sa priputávajú k tej svojej identite, keď sú úspešní, keď sa im darí. Hej, no nemusí o tebe nikto vedieť, ale áno, vieš vyvíjať veci, niekde prídeš, v práci ťa poznajú, tam prídeš, jasné, to je román, ten vybaví, hej, a proste si niekto. A ľudia ti validujú tú tvoju identitu, hej, a ty si taký, častokrát to oni začnú aj zneužívať, lebo vedia, že ty na to počúvaš, hej, tí, ktorí sú manipulátori, vedia, že čo ty máš rád a tým spôsobom na teba pôjdu, hej, a ty si taký a ty tieto veci parádne zvládneš a za kým iným by som išiel, než za tebou. Ja si poviem, hej. Čiže častokrát to ľudia používajú voči tebe a vtedy sa ľudia väčšinou priputávajú na tú identitu, lebo to vonkajšie prostredie im v tom pomáha. Druhá možnosť je tá, že ľudia vlastne, že im nič nevychádza, nedokážu vlastne sa presadiť medzi ľuďmi, lebo majú určité danosti, ktoré nie sú, dajme tomu, kompatibilné s tou dobou, nevedia sa ako keby prispôsobiť tomu, ako to teraz funguje. A tí zase majú opačný problém, že oni vlastne chcú odmietnúť tú svoju identitu. Oni sa nevedia zmieriť s tým, kto sú a akí sú. Čiže tam nastáva averzia, ale to je to isté vlastne, to je ten istý proces. Oni sa tou averziou zase priputávajú k nejakej identite. Proste aj jeden extrém, aj druhý extrém povedie tak či tak k nejakému trápeniu. Nech už čokoľvek spravíme s tým.
Takže tá taká stredná nuda, že sa vnímame proste tak, ako sa máme vnímať, ako nepermanentná a nie ja bytosť, je ideálne. No. To nám pomôže predchádzať veľa problémom, ale tak to je teória. Hej. V praxi každý z nás je priputaný k niečomu, hej, k nejakým veciam. A to už sme trošku odbočili o tej vytrvalosti, ale ako súvisí to, určite to súvisí s tým, súvisí to s tým, ako je to správne slovo? Potom je ale ešte otázka, že a má zmysel vytrvávať niečo, je všetko nepermanentné, však tak prídem, skúsim, No, to je dobrá nevydarujem. otázka. No, dobrá Má otázka. to zmysel? Akože tí, čo sa upli a bežia 20 rokov, tak je jasné, že majú nejaké iné issues, ktoré neriešia. Hej, tých rovno do vagóna, tých vieme. A potom je tá otázka, no, že či to má No tak ja, zmysel. ja osobne si myslím, že veci, ktoré stoja za to, väčšinou sa na ne čaká. Že nie sú hneď a nie sú zadarmo. Áno, ale znamená to, no my sme si to veľa na ten šport teraz premietli, tak ma to tam ťahá, hej, ale v podstate človek by mal byť trpezlivý a pokojný. Nech sa No, deje, čo sa deje. Možno aj tá nuda je na niečo dobrá. no a teraz ty to už začínaš trošku prerámcovať, už ako predbieha, že kam som chcel ísť. A, že sú také dva výrazy a to je, že vytrvalosť a trpezlivosť. Jaký v tom vnímate rozdiel? Že trpezlivosť a vytrvalosť. Ja osobne tak teraz akože dosť výrazne veľký. Tá vytrvalosť mi tak príde, že idem hlavou proti múru vytrvalo až proste nejak povolí ten múr a trpezlivosť je taká, že trpezlivosť mi skôr príde s tým takým nefyzičnom, takým nejakým skôr ako mental state. Vytrvalosť je vlastne tiež mental state, ale vytrvalosť mi skôr príde taká fyzická, neviem. Mhm. Teraz som sa skôr tak stratil. Nie, môže byť. Môže byť. Aj pre mňa to má také otiene. Povie ešte niekto, že čo to v ňom vyvoláva? Takže u mňa tá Trpezlivé. vytrvalosť je asi taká, že áno, proste mám nejaký cieľ, za ktorým si idem a idem si tak akože aktívne a akože že dávam do Mhm. toho veľa. Tá trpezlivosť je pre mňa Mhm. taká skôr, že si uvedomujem, že to nebude hneď, a dávam do toho možno menšiu snahu, alebo akože rovnakú snahu, ale akože som s tým v pohode, že vlastne viem, že to bude trvať určitý čas. U tej vytrvalosti mi to také príde, že dám si cieľ a proste idem tými krokmi a dosiahnem ho a nejak očakávam, že ten cieľ Mhm. bude v nejakom bode. Tá Mhm. trpezlivosť mi skôr príde taká, že jednoducho musím rátať s tým, že to nebude hneď a že to nemusí byť tak rýchlo, ako ja chcem a som s tým v pohode. Že taký väčší kľud mi tam príde v tom, že Mhm. No, verím tomu procesu a viem, že všetko chce svoj čas, že to nenaháňa. tak krásne si to povedal. Máte ešte niekto nejaké asociácie s tými slovami? Tak trebárs vo mne vyvoláva Uh, mm, máš mute loťa, Natália. Počuli sme ťa a potom sme ťa prestali počuť. hej, že vytrvalosť Okay. napríklad vo mne vyvolávala niekedy aj tie, akože, nie že negatívne emócie, ale nie vždy to proste bolo pre mňa prospešné, akože, že mi to vedelo aj ubližovať. A Mhm. trebárs tá trpezlivosť ma učila hodne súcit k sebe a že Mhm. skôr mi to Mhm. akože viac prišlo prospešné niekedy ako tá vytrvalosť. Mhm. Mhm. OK, rozumiem, že kam smeruješ. Chápem, o čom hovoríš. Ešte niekto máte asociácie nejaké? Za mňa vytrvalosť tiež taká tvrdšia, zatínanie zubov a podobne. A Že musíš trpezlivosť skôr vytrvať. taká, Hej. hej, Mhm. Mhm. pardon, že nemám zapnutú kameru, ale mám tu Pohode, chaos. pohode. No problém. No, zaujímavé je to. Ja to vnímam tak, ako
slovenský slovník nám veľa toho nepovie, že to naozaj pracujeme s tými pojmami, že my tu niečo teraz kreujeme, čiže nemusíme sa nejak ako opierať o nejakých jazykovedcov, ale celkom popisujete takéto kolektívne vnímanie tých vecí a ja sa s ním stotožňujem. A možno, že by som to zhrnul tým spôsobom, že vytrvalosť je viac ako aktívna činnosť, že musím niečo robiť v čase a nejak ako keby niekam idem. Trpezlivosť môže byť aj taká, že sedím a nikam neidem, že vyslovene čakám, čiže môže byť taká viac pasívna. Ide mi tam asociácia, že trpezlivosť môže byť taká vytrvalosť bez pripútanosti. Lebo môžem aj trpezlivo robiť nejakú činnosť, ale vlastne nie som pripútaný k tomu, že to musí skončiť tak, ako si ja prajem. V tej vytrvalosti máme nejaký ako keby cieľ, za ktorým ideme, že takto by to malo dopadnúť a je to o takom, že víťazstvo alebo prehra. Podarilo sa mi to, je to podľa mojich predstav, vyhrávam. Nepodarilo sa mi to, tak prehrávam. Kdežto trpezlivosť je taká, že čokoľvek sa deje, tak OK, beriem to tak, ako to je. Čiže je to trošku také viac otvorené, viac také meditačné. Trpezlivosť určite je potrebná na vytrvalosť. Podľa mňa sú to kvality, ktoré vzájomne sa doplňajú a ja si nemyslím, že jedna je dobrá alebo zlá. Skôr ide o to, že kedy ju človek akým spôsobom používa. A to možno, že viete aj v meditácii alebo začnete rozlišovať, že niekedy človek sedí a jednoducho sedí sa, že zle, že to telo bolí, tá mysl môže mať nejaké nečistoty, ktoré proste tam vznikli z nejakého dôvodu a to telo nám ako dáva zabrať. A teraz máte dva prístupy, ktoré môžete k tomu nejak ako dať. A tá prvá môže byť tá vytrvalosť, že teraz vás to bolí, ale ako keby sa hecnete. Že proste dobre, ja tu budem sedieť a nepohnem sa, alebo proste budem označovať, alebo budem sa koncentrovať a to proste prekonám, aj keby, že sa tu mám posrať, tak proste tak to bude. Čiže je tam viacej taká, ako dáte do toho väčšiu energiu a to vás vie preniesť cez tie stavy. A niekedy je to potrebné. Niekedy naozaj je potrebné ako mať nejakú energiu, ako keby mať tú snahu a nejakým spôsobom tak aktívne vlastne niekam sa vybrať. Niekedy to je úplne to najhoršie, čo môžete spraviť, lebo to zrazu všetko to zhorší. Jak začnete na seba trošku vyvíjať nejaký tlak, alebo že chcete niečo vydržať, zrazu vás všetko začne boleť 1000-krát viac, tá myseľ bude nervóznejšia a ten celý cyklus proste vás dostane úplne tam, kde nechcete byť. A vtedy je dobrá trpezlivosť. Vtedy je dobre také, že dobré, OK, tak sadnem si tu akože vedľa toho celého, čo sa deje a možno, že nebudem mať až také vysoké očakávania teraz od seba a nebudem si mysleť, že teraz každý objekt označím úplne perfektne a budem sa vedieť úplne koncentrovať, ale OK, tak budem aspoň sedieť a dýchať. Že ako keby človek trošku polaví zo svojich očakávaní a povie si, dobre, teraz to nejde, počkáme si. A to môže byť tiež spôsob, ako vlastne prekoná tú prekážku. Ja si myslím, že obidve sú podstatné. Aj v meditácii, aj na tej nejakej ceste meditácie, aj rozvoja tých kvalít mysle, ale aj v živote. Niekedy musíte trošku aj tam ako ukázať, že kto ste, aký máte temperament a niekedy je to také, že OK, je lepšie sa držať trošku bokom a počkať, kým veci nejak pretečú okolo. Takže ja si myslím, že toto sú veľmi dôležité také nuancy, s ktorými podľa mňa veľmi málo ľudí ako pracuje. Väčšinou, keď s nimi pracujú, tak veľmi intuitívne s tým niektorí ľudia pracujú. Keď máme spomenúť tých športovcov, Roman, tak väčšinou tí top športovci vedia veľmi dobre používať. Veľmi dobre vedia rozlíšiť, že kedy sa potrebujú ako prinútiť do nejakých vecí, lebo vedia, že ich myseľ niečo vymýšľa a proste
pomeď, dávaj head, nerozmýšľaj, lebo sa poznajú a vedia, že si to môžu dovoliť a vedia, kedy musia byť trpezliví, že sa im nedarí, majú nejaké zranenie alebo fyzicky, ako zdravotní na tom nie sú dobrí a vtedy úplne povolia a proste povia si, OK, za týždeň mi neodíde forma, musím ísť v kľude, budem trpezlivý. To častokrát vie vyvážiť to úsilie, že ten človek proste sa nezraní alebo neviem, čo sa proste mu nestane. Hej. Môže pokračovať ďalej vo svojom rozvoji. Takže je veľmi dobre pamätať na to, že tieto dve kvality musia byť nejakým spôsobom vyvážené. Dáva vám to zmysel? Určite, sa to doplňa. Áno. Dobre, som veľmi rád. Veľmi, veľmi rád. Chcel som si to niečo pozrieť iba. Poslednú vec, ktorú by som k tejto téme chcel povedať, je taká nejaká akože určitý fakt, na ktorý prišli vedci. Ja tiež nemám nejak extra. Môžem ťa ešte prerušiť Áno. na chvíľu? Mne ste vypadli a mala som k tomu takú myšlienku, že Daj. to bolo kvázi tiež dosť také zjednodušené. Počujete ma od detí, alebo nie? Trošku. Pohode. Dobre. OK, že v podstate ja som v takej podobnej situácii, že ja som tiež dosť intenzívne športovávala, ale odkedy vlastne som porodila Tima, tak ako mám dosť, že zdravotné problémy. Takže nič vážne, ale proste nemôžem. Alebo cítim aj, že nemám energiu a vlastne aj nechcem cvičiť. A uberám, akože vedome uberám, respektíve necvičím skoro vôbec. Ale akože je to boj, vieš, že to nie je, že dobre, tak som si povedala, že nebudem a teraz tu pol roka nič nerobím a vravím si, že som trpezlivá. Chápeš, čo ti chcem akože povedať? Že akože, ako keby tá múdrosť tam je, ale ešte aj tá múdrosť kvázi, že bolí. Chápeš, že každý deň si to musím ako keby na novo odoprieť a povedať si nie, teraz je to proste takto a už viac nerozprávam. Prepač, žena ma volá na večeru. Ja, to je presne to, ak môžem skočiť, to je presne to, čo som ja tiež na začiatku hovoril, že niečo ma mohlo baviť, ale tá múdrosť tam musí prísť, že už to není správne, už to není dobré a teraz to neutrálne obdobie, že nájsť niečo iné, možno to nazvime kompenzáciu alebo nejakú novú radosť v niečom inom, aby to dávalo podobný zmysel ako to trénovanie. Vy ste sa tu našli. Nie, tak za všetko toto môže transformácia. Vy ste sa Life freak. No čo vám z toho ide? Čo by ste Luci poradili? No, ďalšie dieťa. To môže len chlapovať. Ten bol dobrý. Vôbec akože veľké kroky a veľké zmeny. Roman má jednoduché riešenie na zložité problémy. Mne sa to páči. Pre druhých. Instantne pre druhých. Skúste vydať. Ten bol dobrý. Skúste do toho dať nejakú jemnosť. Podľa mňa vy to intuitívne to máte nacítené, že čo by Lucia potrebovala. Akože ja by som povedala, že možno rozoznať, kedy je to také, že či je to akože priveľký strach a kedy je to akože to, že telo nám hovorí, že aby sme niečo nerobili. Že ja mám niekedy taký pocit, že napríklad ja neviem niekedy rozlíšiť, že či je to, že áno, proste niečo ma bolí a nemala by som cez to ísť, alebo niečo ma bolí, ale keď cez to pôjdem, tak bude dobre. A neviem, či toto niekomu pomôže, ale akože toto mi príde také, že vlastne spoznať sa v tomto, že ako to zvládam. Ja napríklad akože viem, že keď nerobím aktivity, ktoré zbožňujem, tak idem proste ako dole emočne. Hej, že jednoducho to telo s tým bojuje, že ja chcem to robiť, aj keď som chorá, alebo čosi. Takže je to také ťažko s tým, no. No, to sú tie pripútanosti, vtedy sa presne zobrazujú tie pripútanosti, o ktorých sme ani nevedeli, že ich tam máme. Preto tá pripútanosť je taká zalezená všade. Je veľmi ťažké bez nej žiť, je veľmi ťažké ju odhaliť, vidieť, lebo je
Všade. Sú presne tie veci, ktoré si hovoríme, ja nie som úplne priputaný na to, v pohode. A potom zrazu sa niečo zmení a nám to začne chýbať a začneme sa trápiť. A to sú presne tie tri priputanosti, ktoré tam boli. Ja by som ti, Lucia, či je ešte niekto? Chcete niečo, Lucii, povedať? Ja by som aj poradila, že mohla by sa s tým skúsiť zmieriť a nájsť si nové aktivity alebo vyskúšať to do istej miery. Že pokiaľ je teda zdravá a vie to skúsiť v zdravej forme, že by to mohla vyskúšať, ale povedať si, že toto je isté obdobie, ktoré aj tak prejde, lebo proste my žijeme na obdobia. A toto obdobie je také, že možno má nájsť ešte niečo iné, čo ju bude baviť, čo ju bude naplňať, alebo sa má proste teraz venovať tým detičkám. A keď ju to naozaj baví a naplňa, tak to môže robiť potom, po tomto období. Lebo každé to obdobie prinesie niečo iné. Že skúsiť z toho vyťažiť, aj keď to je nepríjemné, aj keď to nie je jednoduché, ale možno sa skúsiť na to pozrieť aj z tejto stránky. Ďakujem za reakcie. Ja osobne mám pocit, že ja už som si to prebrala v hlave z pravej, z ľavej strany, z hora, z dola. Že práve, že ja už teraz som, takže mám od toho aký taký odstup, ale skôr akože už nad tým iba nerozmýšľam, hej. No ja by som to, Lucia, zhrnul. Či skočil som niekomu do... Nie. Ja by som to zhrnul jedným slovom, vlastne to, čo dievčatá hovorili, a to slovo je súcit. Trošku dobudovať ten súcit k sebe. Aby si skrátka vedela byť spokojná s tým, kde si. V takých podmienkach, v akých si práve teraz. Lebo častokrát prichádzajú vlastne tie výčitky alebo tie také nespokojnosti, že ja by som chcel, mal a takto, tak častokrát nám tam chýba nejaký súcit so sebou, s tým, ako veci sú. Že si neprajeme pre seba, aby sme to proste dali, zvládli. Hej. Sme takí tvrdší k sebe. Čiže ja by som to dodal k tomu celému, lebo ja si myslím, že ty ako rozumovo, racionálne, ako tam nemáš problém si to zdôvodniť a chápať a presne vedieť, že aká je situácia, že čo by bolo najlepšie robiť. Len to je presne o tom, že keď tam chýba to srdce, ten súcit, tak vlastne je to také tvrdé. Že sa musíme akoby presviečať o tom, že tak a tak to je a áno, bude lepšie a tak ďalej, ale nejak vnútri tomu neveríme, lebo sme na seba príliš tvrdí. Takže častokrát to srdce to vie vyriešiť. Máme tu už nejaké detské pozdravy. To je presne úloha matiek, ktoré vedia robiť ten multitasking. Na rozdiel od nás mužov. Čiže môže byť, Lucia, či máš ešte niečo k tomu? By si chcela dodať? Nie, to úplne sedelo, čo si hovoril. OK. Poslednú Ale vec by počkaj, som... môžem sa teda dopýtať, že No, súcit akože myslíš doslova tak, že si sadnúť a praktizovať ten súcit, tak hej. No áno, meditáciu súcitu, no tak to máš najrýchlejšie. Ako môžeš robiť aj iné veci, ktorými si budeš vyjadrovať súcit, ale tak ako tá meditácia je ako keby veľmi efektívny spôsob, je vlastne najefektívnejší, takže lebo nemáš vždy, každý deň neviem koľko príležitostí byť k sebe súcitná a kým toho súcitu máš málo, tak na to častokrát aj zabudneš. Hej? Čiže keď ty si to dáš ako nejaký zámer, že budem robiť túto meditáciu, budeš v tom vytrvalá a trpezlivá, tak potom aj viac sa to začne prejavovať v tých činoch a to už sa potom nabaluje na seba a to spustí nejakú snehovú gulu, ten efekt. Hej? Dobre, tak za mesiac dám vedieť teda. Dobre. Mňa by potom zaujímala otázka, ale kľudne to môžem až na konci.
Pohode, pýtaj sa. Že už keď sa bavíme vlastne o tej meditácii, ja mám pocit, že ja potrebujem všetky tie meditácie. Aj tu láskavosti, aj toho súcitu, aj tu všímavosti. A ja neviem, že či je proste akože dobre ísť akože iba jednu, alebo si to nejak skrátiť a skúsiť to nejak akože, že ísť dve jeden deň a ďalší deň ďalšie dve, alebo že vlastne, že ja keď sa zameriam iba na tú jednu, takže mi potom vlastne budú uchádzať tie ostatné, ktoré tiež potrebujem si naplniť. Mm. Takže vlastne ako na to? Trpezlivosť. Tvoja hlava ťa vie. Podľa mňa teba, keď niekto zobere proste do Disneylandu, tak tvoja mysl tam nájde nejaké veci, ktoré sú na hovno. No, musíme tam ísť príliš dlho a kto vie čo. Dobre, ako je to fascinujúce, vieš, že robíš 3 prospešné činnosti a dokážeš nájsť spôsob, ako s tým byť nespokojná. To je, že... Nie, akože ja by som práve že chcela sa opýtať, že či ako mám robiť ako keby tie 3 veci, alebo či to je priveľa. Lebo ja viem, že som taký, akože ja tak idem tak do vecí niekedy až moc. A No. viem, že mám problém s tou trpezlivosťou. Takže ma zaujíma, že či je lepšie ako keby sa zamerať na jednu tú vec, alebo či... No, k čomu sa pripútavaš? Čo chce Katarína od seba? Čím sa ona chce stať? Nie, ale ja rozumiem, môžem do toho trošku vstúpiť. Ja som to tiež tak mal a že som išiel tú jednu meditáciu dlhšiu dobu a potom mi bolo prospešnejšie, keď som sa napríklad tej povedzme láskavosti alebo teda tej mete venoval potom, poviem príklad, možno 10, 12, 15 dní viac tomu ako všímavosti. Mm-hmm. Že ostal som v podstate, som si pomeditoval v kľude a potom som dal metu a potom som ďalej nerozvíjal všímavosť v podstate, hej. A radšej som mal takéto kratšie a v Však to sme vtedy aj riešili spolu. Áno. Takže toto je možno, že veľmi podobné, že človek vie, že ich je tam teraz niekoľko, tak teraz čo si mám dať ráno, to, na obed to, večer to. Trošku som to tak zvolnil, že tých meditácií boli možno 3, 4, 20 minútové za týždeň. Nebolo to strojené ráno o 6, 3 hodiny, toľko. Trošku som to nehal tak, uvoľnené a v podstate tá meditácia, ako sme sa bavili s Martinom, v podstate prebieha počas toho dňa tá všímavosť, že vlastne sa všimnem, že počas nejakej činnosti, že jednoducho som tu, je to takto, si tak človek odpozoruje, povšíma, ide ďalej a večer si k tomu sadne, ale nerozvíja všímavosť, ale teda tú metu. Takže v nejakom takom horizonte, čo ja viem, pár dní, pár desiatok, no tak to je asi také celkom fajn. Tam si treba všímať seba asi, že ako to potom vypáli na toho človeka. Jak to na teba zapôsobilo, Katarína? Dalo ti to nejakú odpoveď? No, ja si myslím, že moja odpoveď je v tom, čo viem, že musím sa viac poznať, aby som tieto odpovede našla v sebe. Akože, že vedela to ako keby cítiť, čo potrebujem teraz a koľko toho potrebujem a neísť tak, že proste naplánujem si to z hlavy. Čo ja som expert si plánovať veci z hlavy. Ale akože hej, ja si myslím, že akože treba sa v tom uvoľniť, že nie určite to preháňa, lebo však to nie je ani dlhodobo udržateľné. Ale práve akože toto som si všimla, že som robila nejakú tú meditáciu, ale mala som pocit, že mne chýba aj napríklad som robila meditáciu láskavosti, ale si mne by trebal aj ten súcit. Takže si vravím, že no fajn, že robím toto. Ale unikajú mi ďalšie veci. Ale hej, to že je taký ako môj problém, že mám pocit, že potom, že by som mala toho viac spraviť. Ale hej, možno proste si to tak ako otestovať na sebe, že čo, či budem robiť 10 minút to ráno, 10 minút večer, proste niečo iné, alebo zamerať sa na jednu vec. A uvidím proste, ako to bude v nej sedieť asi. Neviem. Kebyže ti ja mám poradiť, tak určite ti poradím, že vyber si jednu vec a tej sa prioritne venuj. Čiže keď vieš, že ti chýba láskavosť, súcit sú veľmi blízko. Čiže tam je rozdiel len v tom, že či je prítomné trápenie, alebo či nie je prítomné trápenie. Keď nie je prítomné nejaké trápenie, tak je to láskavosť.
keď príde to trápenie a to vyvolá, tak to je vlastne súcit, hej? Ale ono to ide z veľmi podobného miesta, čiže ten mechanizmus toho priania je vždy podobný, vždy to ide zo srdca, len je to trošku iná kvalita, takže ono, keď praktizuješ metu, tak vieš praktizovať aj súcit, keď praktizuješ súcit, tak vieš praktizovať aj láskavosť. Tam to nie je veľmi rozdielne a tým, že to je koncentračná meditácia, tak to je celkom ako jednoduché, hej. Takže tam sa nemusíš nejako báť, že teraz toto musím praktizovať 20 minút a takisto aj 20 minút toho, hej, lebo ono to je veľmi podobný zámer je tam, takže toho sa nemusíš obávať, ale určite je dobre si vybrať nejakú konkrétnu prax, ktorú začneš praktizovať. Aj Roman napríklad mal tú vypasanú a robil vypasanú a robil aj na tých ústraniach a tak ďalej. A časom už tá vypasaná bola príliš tvrdá a vlastne ukázala na to, že je tam nedostatok láskavosti. Už tá prax začala byť taká skostnatelá, začala vytvárať určité proste stavy, ktoré už Romanovi nevyhovovali, tak som povedal, OK, dobre, toto na chvíľočku proste daj viac do úzadia a začni sa venovať mete. Lebo táto zjemní. A to je evidentne to, čo on potrebuje v ten daný moment. Má tú láskavosť so sebou. Nič mu neunikne, on môže byť všímavý cez deň a tak ďalej. Hej, tak ako hovorí, len ako keby zobral si nejakú inú vec, ktorú evidentne nemá, že mu chýba v ten daný moment, lebo môže mať aj v živote určité podmienky, ktoré to vyvolávajú. Že skrátka je tam nedostatok láskavosti. Tak si zoberiem tú láskavosť, teraz si to žiada, ten môj život, tak sa na to budem koncentrovať a budem to rozvíjať. A zase budeš to rozvíjať, to ťa niekam posunie a zase sa zmenia podmienky, zase ako keby niečo nastane, nejaký zlom v tej praxi a vtedy zase väčšinou máš možnosť trošku niečo zmeniť. A uvedomíš si, že aha, dobré, a teraz ma to viac ťahá týmto smerom, teraz chcem viac praktizovať takto. Hej? Čiže tam, keď sa začneš trošku počúvať a máš trošku skúsenosť, tak ako keby vieš už so sebou trošku pracovať, alebo hej, ťa vieme nasmerovať, alebo proste však na to sme tu. Hej? Takže, bo niekedy to nevidíš, niekedy naozaj ľudia okolo viac vidia, hej? Že čo. Čiže v tvojom prípade, Katka, úplne stačí, alebo teda ja by som kľudne ako keby rozvíjal pokoj. Lebo pokoj je veľmi dobrý aj pre súcit, aj pre láskavosť, aj pre všímavosť. Vieš? A teraz je jedno, môžeš ty rozvíjať meditáciu láskavosti, môžeš robiť meditáciu súcitu, akože vyber si čokoľvek, ale môžeš si vybrať, že ten pokoj je pre mňa dôležitý. Že to ja potrebujem rozvíjať na začiatku tej meditácie a tomu sa ja potrebujem venovať. Ja neviem, medituješ 30 minút, ideš meditovať, tak väčšinu tej meditácie venuj tomu pokoju a už keď máš ten pokoj, potom začni označovať alebo proste začni nejak rozlišovať, že aké sú tam objekty. Ale dajme tomu sa sústrediť na ten pokoj. Lebo keď tá myseľ vlastne takto to rieši, že ja tam by som chcel, aj to by som chcel, aj to, tak ona vtedy nie je pokojná. Je veľmi aktívna. Chce veci a rieši a rozmýšľa, hej, a je tam proste veľa aktivity a tak ďalej. A ty si, vieš, veľmi aktívna, však už ťa tu vidíme chvíľku, hej. Takže ja by som kľudne začal s tým. Ja by som si vyslovene daj si to, že mesiac, 2 mesiace. A venuješ sa tomu pokoju. A to ťa niekde dostane. Niekde prídeš, niečo ťa to naučí a zrazu si uvedomíš, že aha, už tomuto rozumiem, už môžem ísť ďalej. A zase si priberieš nejakú ďalšiu vec, že ako keby ten pokoj už vieš, že ako na to a na tom budeš stavať. Čiže určite je lepšie si niečo vybrať a ísť tom do hĺbky. Lebo to ťa o mnoho viac naučí. Keď to začneš rozkladať do šírky, že tu kus mety, kus toho, tak ako keby budeš mať nejaký akože zážitok plošný z tých vecí, že a tak viem, jak sa robí to, viem, jak toto, ale vlastne pôjdeš niekde pod povrchom. Že nepôjdeš príliš do hĺbky. Čiže radšej sa zamerať na jednu vec, s tou niekam proste zájsť, ono aj tak je to nepermanentné, čiže niekde sa ti to proste prestane dariť, alebo ja neviem čo, hej, a trošku zmeníš potom prístup, trošku to inak, hej, ale ide o to, aby si išla do hĺbky stále.
Myslím, že si trafil klinček po hlavičke. A to sa inak aj teraz snažím, že byť taká viac v pokoji, robiť pokojné aktivity. Hovorila som si, že budem mesiac bez tancovania, bez tohto dopamínu. Nejaký pomalý tanec slaďáky musíš zaradiť. Chodiť na nejaké tie... Začala som čítať knihy. Začala som sa viac Ale baví ma to. Baví ma to čítanie kníh. Ale ja viem, že som taká, že ja už to mám niekedy, mne to až vadí na tých druhých ľuďoch, že oni len sedia a proste chcú hrať videohry a ja proste potrebujem ísť von a robiť čosi. Ale viem, že sa potrebujem akože viac tak upokojiť a byť taká menej aktívna. Lebo ja som potom až príliš aktívna, a hlavne v hlave. Takže myslím, že ten pokoj bude super. Ďakujem. No, tak pokoj je aj jedným faktorom osvietenia, takže pokoj aj pri vypasaní je dôležitý, aj pri mete všade. Ešte jednu takú vec som si všimol, Katarín, že na začiatku o tom začala hovoriť a potom si povedala niečo také, ako že nemala som to ani spomenúť. Práve naopak, že všetko, čo sa týka tohto, treba podľa mňa šerovať a hlavne tu, akékoľvek takéto drobnosti, kedy sme si takí neistí, či to robíme tak alebo onak, lebo proste to je to najhlavnejšie, že nás vlastne Martin podľa mňa v tomto ako dobre vedie, takže netreba byť pri tom ostýchavý, že ja to robím asi takto nejako divne alebo nejako. Že veľmi dobre podľa mňa šerovať všetko možné, čo sa tohto týka. Je, lebo sa vidíme, vieš, je to také, že vieme sa, ako sa nejak poznáme, akože netravíme tu spolu, nevieme, čo by sme tu robili, akože sme malé štvorčeky na počítači, ale akože stačí to, na toto stačí, že sú tu iní ľudia, čiže my nikdy nebudeme tu rozprávať o svojich ako najväčších strachoch a traumách, ktoré sme kedy zažili a to ani není potrebné, lebo častokrát to potom sú tie také príbehy a zase sa pributávame k nejakým identitám a veciam, čo sa stali a tak ďalej. Častokrát tie riešenia sú veľmi také, ako môžu byť také univerzálne, že áno, tak ten pokoj, tak choď, tak to praktizuj. Vieš? A vlastne tá zmena a to pochopenie prichádza s tou praxou, že ja tam nemusím stať pri tebe a ako sa ťa každý deň pýtať, že no tak jak to išlo, hej? A čo si všimla? Ty na to prídeš sama, hej? Jak ľudia, čo majú koučov, vieš, ja neviem, no. Ja si to neviem predstaviť, ako coaching je super. Ja som proste ešte, keď som aj robil vo firme, bože, koľko. Ja som robil tréningy na coaching, hej? Keď už teda si mám pospomínať. Coaching je super ako nástroj. Ako veľmi pekný, že človeka sa pýta, že on si sám na to prichádza, ale ako ja si neviem predstaviť, že teraz každý týždeň by som išiel za coachom a akože on by sa ma akože čo by sa ma pýtal? Že čo som mal na raňajky? Alebo akože čo za ten týždeň sa v mojom živote akože stalo? Hej? Veľmi málo. Ako môže byť, že niekto proste má nejaké ťažké životné obdobie a sa s ním niekto rozvádza a do toho mu niekto zomrel a ja neviem čo, hej, našiel niekde psa na ulici a si ho adoptoval a veľa vecí sa deje, tak OK, dobre, za ten týždeň ako niečo zažije, ale tiež to skôr len potrebuje ako nejak vyložiť a nejak si v tom ako utriediť myšlienky, je tam nejaká akože extra zmena tiež neprebehne, hej, čiže ako nejak stále ako pozerať sa na každý krok, že či teda už a to je také preceňovanie trošku toho, ako my vlastne v tej mysli vieme robiť, hej, to je také, že potom ľudia si myslia, že jeden deň niečo spravili trošku inak, že už sú iní, hej, že už to vedia a už proste to všetko dosiahli a potom sú sklamaní, lebo zistia za mesiac, že vlastne nie sú rovnakí, ako boli pred mesiacom a sú rovnakí pitomci, ako boli pred 3 rokmi, a potom sú takí, what the fuck, žiaden coaching nefunguje. Funguje, všetko funguje, to všetko pekné, ale človek naozaj musí ísť do hĺbky v určitých veciach, si ich vybrať, mať tú vytrvalosť, mať ten súcit so sebou, mať tú trpezlivosť a proste robiť na tom, robiť. A ty okolo toho chodíš, okolo toho, že kde je tá pravda, kto som a kto nie som a ako veci je. Ty stále okolo toho budeš chodiť len tým, že my sme proste popletení tou dobou, ktorú žijeme a mobilmi a naša myseľ je zložitá, tak my tak ako sa podkýname o tie pravdy, ktoré tam niekde vnútri máme, ale nevidíme to. Nevieme si to uvedomiť. Preto ty, keď ideš do hĺbky, tak vlastne
sa podkyňaš viac a viac, ako keby viac a viac chodíš okolo nejakej tej pravdy, okolo niečoho, alebo môže to byť nejaký vhľad meditačný, že vlastne ty stále veľmi vytrvalo a tvrdohlavo, ako keby stále ideš do toho, na to isté miesto, tam to hľadaš, lebo však to tu niekde musí byť. Ono to tam je, hej? Len nám to trvá, kým to objavíme v tom teritoriu. Čiže preto radšej si vyber si nejakú vec a rob s ňou. Hej? A keď ti už to začne, akože mi to nejde, alebo čo, tak vtedy sa treba na to pozrieť, že či tam je nejaká chyba, alebo či treba niečo zmeniť. Hej? Lebo na tom sa niečo naučíš. Aj na tej chybe, aj na tom, že už mi to nejde, sa naučíš niečo veľmi dobré. Len to musíš ísť do hĺbky, aby si spravila chybu. To je o tom. To sú aj vzťahy. Hej? Môžeš mať vzťah s niekým nejak na diaľku a ako všetko s kostolným poriadkom a všetko OK, hej? Ale až keď idete do seba a do hĺbky a nejak sa začnete spoznávať, až tam si poviete aj zlé veci, aj proste niečo pokašľaš a tak ďalej, ale sa naučíš aj o sebe, aj o tom partnerovi, ho spoznáš aj seba. Takže dôležitá vec. Málo ľudí to už nechce robiť nejak tak do hĺbky. Väčšina ľudí sú takí, im stačí ísť po tom povrchu väčšinou. Len nech to pekne vyzerá. Inak toto ja si všimám veľmi ako na slovenskej tanečnej scéne, že ľudia zostávajú strašne na povrchu. Slovenské Oni tancujú 10 rokov salsu, ale oni nevedia jazyk, oni nevedia nič o kultúre, oni nevedia proste, že z čoho a kde ten tanec vznikol, že aké sú tam tie tance, tie kultúrne ako predtým, z Že ktorých vedia, to že to je vidia. sex tancom, tak by to ani nerobili, podľa mňa. Sodoma, Gomora. Tak všetky latinskoamerické tance sú o sexe, nie? No, môžeme sa na to pozerať všelijako. O to tam ide. Toto som mala inak zaujímavú diskusiu s kýmsi, že sú vakuny v rumbe, akože to je taký tanec, ktorého vznikla tá salsa, vlastne sa hovorí, že rumba je vlastne matkou salsy a son je otcom salsy a tam je práve ako keby práca s tým, že muž má teda tú ženu plodniť určitými pohybmi a tá žena sa má chrániť, aby proste neotehotnela. A mimo to si hovoril, že to je zlá interpretácia, to je o tom, že on posiela zlú energiu. Nie, ja tomu rozumiem. Takto má v randení fungovať. Má to fungovať tak, že muž proste niekde ide svojou rukou, hej, a žena urobí, že ideš, potvor. Hej. Vtedy to funguje. Takže on sa ťa akože nechytá. No čak, lebo je to tanec, čak tomu ja rozumiem. Preto je to tanec. Preto to robia v tanci, aby... Chápeš? Latinská Amerika. No. Predohra musí byť. Áno, preto to robia v tanci, aby to nebolo úplne, že ideme hneď na vec. Ale tak to má fungovať vo vzťahoch. Žena si má zachovať tú svoju, akože, že ona teda nie, no tak dobre teda, hej. Proste by to, ale v dnešnej dobe je to častokrát vymenené. Dobre, máme tú poslednú vec, vám chcem povedať, lebo fakt zaujímavá. Je to posledný vedecký ako výtvor, zistili niečo. Ja strašne mám rád, keď oni zistia, že tuto v mozgu niečo existuje, si to nič tým nevysvetlia nikdy, tí veci, len popíšu niečo a za pár rokov zistia, že vlastne to funguje úplne inak, ale ja to mám vždy rád, vždy mám z toho takú radosť, keď veci niečo teda nájdu. Tak volá sa to, že po anglicky vám to prečítam, anterior mid-cingulate cortex. OK, preklad je to, že predná stredná cingulárna kôra. Neviem, či je dobrý ten preklad. To sa priznám, že to tu mi Google preložil. Hej. Čiže je to súčasť mozgu, súčasť limbického systému a hrá kľúčovú úlohu pri regulácii úsilia, vytrvalosti, emóciách a kognitívnych funkciách. Čiže niekde v tej kôre objavili vlastne nejakú časť toho mozgu, ten anterior mid cingular cortex, ktorí teda zistili, že vlastne je zodpovedný za to,
respektíve sa aktivuje, keď robíme veci, ktoré nám nie sú príjemné. Doteraz som ja rozprával vždy o vytrvalosti, že tam musí byť tá ako keby príjemnosť. Hej? A toto skôr ide na tú trpezlivosť, lebo trpezlivosťou častokrát prečkávame veci, ktoré nám nie sú príjemné. Že ich skrátka nejak si úplne neužívame. No a oni vlastne zistili, že tí ľudia, ktorí majú vysokú vytrvalosť, majú tú časť toho mozgu väčšiu, alebo teda, že sú tam nejaké štruktúrálne zmeny. Čiže potvrdili teda hypotézu, ktorá je celkom logická, a to je tá, že keď sa učíme robiť veci, ktoré nie sú komfortné, ktoré nám nie sú úplne že príjemné, tak tá časť mozgu vlastne ako keby narastá a my sme s nimi ako keby viac v pohode. Čiže ten náš prach toho, že čo považujeme za nepríjemné, sa nejakým spôsobom posúva a tým pádom vieme byť viac vytrvalí. Čiže to je ešte taký ďalší pohľad, ktorý vlastne som k tomu celému chcel dať, lebo kebyže rozprávame len o tom, že je to príjemné a musí to byť príjemné, tak zase nie sme v tej strednej ceste. Hej? Zase sme niekde akože si odfičali a úplne ignorujeme tú duku, úplne ignorujeme tú neuspokojivosť reality. Čiže to, že nám je niečo príjemné, alebo že tam vieme zažiť príjemné momenty, Roman, momenty, je veľmi dobré, je to prerekvizita, ale musíme byť realistickí a musíme vnímať, že stále tá realita je neuspokojivá a treba očakávať, že ok, prišiel moment, pekný, užil som si ho, yes, ok, nebudem sa k nemu pripútavať, pretože tá realita sa stále mení a bude neuspokojivá a jednoducho potrebujeme mať trpezlivosť, potrebujeme byť otvorený a skrátka prečkať určité veci. Čo je podľa mňa veľmi pekná metafora na meditáciu, lebo meditácia je presne o tom. Človek sedí 2 týždne a z tých 2 týždňov 10 minút je také, že fajn. Príjemný pocit. Kebyže to nejak ako na celkové časy nejak rozdelíme. Tak ja mám aspoň taký pomer. Že fakt, že 2 týždne, že a potom 10 minút. Čiže treba mať dobre nastavené očakávania, aby naozaj človek sa vedel potešiť z toho, keď tá prax ide a takisto, aby vedel byť trpezlivý k tomu, keď veci nie sú podľa jeho predstav, keď je to také, že častokrát, keď je to také, že to nejde, vtedy sa najviac učíme. To je vlastne tá odpoveď tých nervových buniek, to tiež už veci ako na to prišli, že keď sa učíš niečo nové, tak vlastne vtedy tá myseľ je taká, zažíva ten taký vnútorný stres. Takže je veľmi dobre sa s tým kvázi nejak skamarátiť. Ja osobne by som povedal, že meditácia dokáže robiť také veci, že asi rastie ten cingulárny kortex a tie veci, ktoré predtým sa nám zdali ako veľmi nepríjemné, sú menej nepríjemné. Vlastne ako keby ide to do tej nejakej neutrality. A tie veci, ktoré boli nám veľmi príjemné, veľmi sme sa z nich tešili, tiež idú do takej neutrality. Čiže vlastne všetko to spadá postupne do takej hnusnej nudy, Roman, v ktorej vlastne je všetko len nuda. Tak nuda nie, práve že ja to ako... Ale si vyrovnaný, chápeš? Si v pohode. Z hľadiska napríklad ľudia, rodina, okolie ma vnímali nejako. Mne sa ako zdá, že však som taký neutrálnejší, ale im sa zdá, že som smutnejší alebo niečo. Ale to je od veci. Ale teraz sa chcem spýtať ešte jednu, čo ma napadla. V rámci tých zásadov, čo sa robí 2, 3, 5, 10 dní, väčšinou sa to rieši, čo sa týka vypasaní, že všímavosti. Ale že je možné to robiť, že 4 dní metu? Non-stop. To aj také. A potom čo? No potom pravdepodobne sa tam do niekoho zamiluješ, alebo niečo také sa stane, podľa mňa. Asi, že? Lebo budeš taký ideálne do seba, áno. Taký jemný.
Možno aj do mňa, kebyže tam som, lebo však predsa len. Transgender. Takže toto sa môže stať, no a budeš úplne akože... Budeš Asi úplne s mierou pre mňa, odpálený. nie? Tu láskavo s mierou, nie? No, ako ja by som úplne v pohode. Ja by som ti to odporúčal. Aj, Tým sa veľké neviem. veci dajú robiť, hej? Zase pozor, ty si to tak predstavuješ, že metá, že tu nejaké pocity, ale to má svoju hĺbku, to už keď vieš vykultivovať ako Určite veľmi, áno, lebo no to není sranda úplne, aj hej? teraz vnímam, že fyzicky všetko si môžeme uvedomovať, ale zrazu dojde situácia, nová vec a kvázi na seba tlačíme. Proste nie sme na seba dobrí. Proste vyžadujeme od seba presnosť, vyžadujeme od seba viac a lepšie a potom si z toho frustrovaný, lebo to malo byť lepšie. A toto sú možno tie atribúty, ktoré by som s tým zjemnil. No určite áno. Tak pozri sa, my sme teraz mali pobyt, hej? A každú vedenú meditáciu, čo som robil, bola meta. Hej? A učím to ľudí robiť vyslovene tým spôsobom, že idú meditovať, tak nech robia hodinová meditácia, tak ja neviem, koľko Zuzka sme to pol hodinu, 40 minút bola meta a už potom postupne pomaličky, ako ideme označovať stúpanie, klesanie. A nech to tak tí ľudia robia, lebo keď oni do toho vlastne ako keby vojdu týmto spôsobom a si to vlastne urobia ako nejaký zvyk, hej, že začínam s tým, to im môže len pomôcť, lebo presne toto, čo ty hovoríš, to je vlastne nejaká naša choroba Nároky. našej krajiny, hej, že my nie sme láskaví ľudia. Ja neviem, odkiaľ to tí turisti ako furt majú, ale ja neviem. Možno, že sme k druhým, akože k druhým sme pohostinne Áno, láskaví. ja si myslím, že to je taká len nejaká, že ja si nemyslím, že to je láska, ja si myslím, že to je také niečo. Ale prečo, že keď to zaplatia? No ja si myslím, že presne o to ide, že aby som dobre vyzeral. Podľa mňa my máme silné to, že chceme nejak vyzerať. Ako, my to vieme zahrať, keď je treba, ale nemyslím si, že ľudia nejak ako, že by rástli s tou láskavosťou. Myslím si, že to práve odumiera. Tá láska. Tureckí Ako obchodníci. samozrejme máme veľa ako láskavých ľudí, to ako to určite väčšinou čím zapadlejšia dedina niekde úplne v prdeli, ako tým lepšie. Hej. To zase nechcem povedať, že nie sme láskaví, ale neviem, no myslím si, že kolektívne tá láskavosť sa tak nejak vytráca. Mám z toho taký pocit, že to nejde tým správnym smerom. Ja to asi tiež tak vnímam a my sa tak často aj s rodičmi bavíme o tom, že aj Veľká noc, keď bola, tak proste všetko sa to tak nejak prepojilo, tie susedstvá a neboli ploty a teraz každý už má ten plot a už má to svoje a už len mamona a už len kúsok plota, aby si dal ešte, aby tá cesta proste náhodou nebola dostatočne široká, keď v zime ide pluh, tak je to také, že každý už si tak pre seba ide a tiež mi to minule kto si hovoril, že my Slováci vôbec nie sme takí srdeční, že to skôr ako Moraváci, alebo keď už Slováci, tak východňari, že sú takí srdečnejší, ale že my sme takí skôr ako uzavretí, konzervatívni, jednak xenofóbia, hej, a ďalšie veci. Takže možno, že to kedysi bolo, ale tiež mám pocit, že to ide práve tým nesprávnym smerom. Ľudia hovoria, že my sa ani málo, akože sa málo usmievame, hej, že sme takí No, tak to je jasné. mročení. To je jasné. A brbleme, teraz minule sme mali takú ako návštevu a riešila sa politika, šport, proste pomaly všetko. Ale proste stále nejaká negativita a stále len sťažovanie sa a si hovorím, že akože nepomáha nám to dostať sa k ničomu a minule som počula takú dobrú Poďme si radšej zatancovať. Hej, poďme si zatancovať. Latinos vedia, ako Poďte sa ma baviť. Oni sú oplodňovať. šťastnejší, Ujo Tibor. spokojne. Ja sa budem brániť. Ja vás musím vyťahnuť na nejakú salsa party. A musíte No, sa to teda salsa musíš. To by si ma musela vyťahnuť. Bagrom. Spravím si vodičak na bak. Ja salsa Alebo party. niekoho napýtam na to. To by dopadlo. Každá by tam so mnou potom chcela tancovať. Tomu ver. To nemôžeš spraviť, preboha. Práve, že to by bol ten výstup z tej komfortnej zóny. Vieš, by sa Vieš, ak ja viem, vytrénoval z tých vieš, čo ja s topánom viem športov. spraviť? Nemusíš to až tak. Oni to tak nerobia ako tí latino na tých vystúpeniach. Akože toto je také... Tá kubánska rumba je viac taká mužská, by som povedala. Akože lineárna je viac taká za mňa.
ženská, som to nazvala. Ale nechcem nikoho súdiť, hej, Ešte, že ale netancujem. Nešťastie. nemáš také problémy. Ale Roman hľadá teraz nejaké nové veci, ktoré by mu mohli robiť radosť, takže Tak ja toho mám veľa, že som neutrálny, jak Švajčiar. Hokejisti sú dobrí tanečníci podľa mňa, nie? Však chodili nejakí hokejisti do tých tanečných súťaží, nie? Čo máme na Slovensku. Či nechodili Tak tam ja som hokejisti? v tom dobrý, mám aj históriu dobrú v tom, takže v pohode, tanca nie je problém. Hej? To vidíš. Takže Martin si posledný, čakáme už len na teba. No, evidentne ja som len nejaký. Ale nie, ako ja... Vrnuli. Keď som bol malý, tak ja som bol taký, akože ja som vedel zabávať ľudí aj tancom, aj kadečím, ale tak už teraz to je také, že to deti možno, že vidia, alebo tak, vieš, doma, keď je sranda. Ale už nejak na verejnosti by som nerad prezentoval moje tanečné komické zručnosti. Je to Ale celkovo ďakujem za potom... ponuku. Čo mám? Nič, že je zaujímavé sledovať, že vlastne tí ľudia to nezačnú robiť bez toho, aby si niečo nedali. Akože málo kde je nejaké plesy. Prvé sa to začne prípitkom, druhým, tretím, piatým, desiatým a potom sa to vlastne deje. Že není to na tej úrovni, ako keď niekto ide športovo tancovať, že ozaj nemusí piť a že sa na tom... Ale tak je veľa chlapov, čo takto vedia tancovať, že chodia na tie veci. Akože ja by som povedala, že ja som veľmi rada, že som začala s týmto tancovaním, pretože práve na tých plesoch som mala pocit, že veľa ľudí proste potrebuje ten alkohol. Ale keď som začala chodiť práve na tie social dancingy, alebo proste na lekcie, tam nechodia ľudia opití. Hej, niektorí akože pijú, alebo dajú si nejaké pivo, ale nie je to také, že musím sa teraz uvoľniť, aby som proste dokázal tancovať. Že to sa mi páči, že môžem tam ísť aj ja, čo nepijem, a nikto to proste nerieši. Že žiaden tlak, že musíš piť, a aby si sa uvoľnil, aby si vlastne dokázal tancovať. Čo mi príde ako niekedy hrozná škoda, že tí ľudia vlastne potrebujú ten alkohol, aby sa dokázali zabaviť, aby sa dokázali smiať, srandovať, tancovať, hej, že sme takí, že možno sa bojíme takého toho judgingu od tých ostatných a potom jednoducho, aj keď by nás to bavilo, tak to nespravíme, lebo čo by si kto pomyslel. Berem si od teba nové slovo, judging. Veľmi pekné. Rídzo, oravský pôvod, v tom cítim. Judging. Tá donies mi z toho judgingu, čo máme v kôlni. Ja odporúčam ísť na zjazd anonymných alkoholikov, lebo tam býva vždycky pravidelná diskotéka bez štipky alkoholu, sa tam bavia všetci. A nikomu nechýba vôbec. Ďalšia špecifická komunita. V tomto smere. Takže... My máme veľa rôznych pekných komunít, ktoré sa dajú navštíviť. Ináč, keď sa tam hovorilo, že mňa to v podstate potom tieto veci smerujú k tomu, že ozaj neostáva mi iné, len začať od seba. Lebo nezmením Slovákov, nezmením, čo sa deje vo svete, čo viem ja. Podľa mňa, kebyže Zuzka, ty s Katkou či budem sedieť 10 minút alebo hodinu. Kebyže sa dáte dokopy, Zuzana a Katarína, kebyže sa dáte dokopy, tak podľa mňa by ste mohli zmeniť svet. Akože, taký pocit z toho mám, že... A ja som taký introvert na to, aby som menila svet. To sme videli, áno. Teraz sme mali pobyt a na konci sme, že tak dajte nejaké zhodnotenie, ale Zuzka rozprávala asi tak 25 minút, introvert. Wow, super. Potom si ešte 4-krát vypýtala slovo. No, ti tak veríme tvojho ale tak po takom tichu sa človek potreboval rozprávať. To zase, to je... Introverti väčšinou majú presne tieto nutkania. Hej. Potrebujú sa vyrozprávať. Jo, ešte jednu vec som vám chcel povedať. Tak skôr oznam. Budem robiť také pravidelnejšie videá, ktoré budem pridávať do členskej zóny, čiže chcel by som tak, že aj 2-3 krát za mesiac, čiže skoro na týždňovej báze, to tak môžete brať aj každých nejakých 10 dní alebo tak. Čiže nastolím nejakú tému, nahrám nejaké videjko, spravím k tomu nejakú techniku,
nejakú nahrávku, hej? A s tým, že vlastne chcem otvoriť časť tej členskej zóny ako že spravím free členstvo a tí budú vidieť len to video. Hej, nebudú vidieť nič iné nebudú vidieť, ani nahrávky, ani nikam nebudú mať prístup, ale kvázi akože umožniť viacerým ľuďom, nech nejak ako môžu sa zapojiť do tej diskusie, čiže tie videá budú také, že skôr otvoríme nejakú tému, hej, a nejak to ako keby uvediem, dám k tomu nejakú nahrávku, alebo nejakú vyslovenú techniku, alebo niečo, čo si môžete nejak ako praktizovať a na to bude nadväzovať živé vysielanie. Hej? Aby sme mali taký kontakt, aby sa nás trošku viac otravoval. Lebo ako evidentne tie živé vysielania ako fungujú dobre, lebo je nás tu dosť. Hej? Nie je to, že som tu sám a vyprávam len tak do steny. Čiže za to som strašne rád, že máte takú vnútorne, že prídete a tu sedíte a diskutujeme ako super, fakt, že klobúk dole, veľmi sa mi to páči. A aj práve preto, že by som to chcel podporiť, že vás trošku viac ako pootravujem aj cez ten mesiac, že by sme neboli takí, že sa vidíme raz za mesiac a potom nič a potom zase živé vysielanie, že by tam bola väčšia taká kontinuita. Dobre? Takže to vám len hovorím, ste prví, čo to viete, že nejaké zmeny trošku sa porobia v tej členskej zóne. Vy tam nepostrehnete nič, lebo máte tam prístup v podstate všade a to aj zostane pre vás. Čiže možno, že nejaké ikonky sa tam len zmenia alebo niečo také. Hej. Budú vám chodiť pravidelnejšie nejaké videá, že Martin niečo proste pridal. Takže kľudne sa ako do toho potom zapájajte. A keď vybavím toto, tak potom by som spravil aj tú WhatsApp skupinu. Že keď niekto bude mať niečo k tomu, tak si vieme napísať alebo niečo také. Môže byť? Znie vám to? Jak? Pohode? Tak chcem opýtať, tie, čo budeš ty robiť, to budeš iba pridávať, ale my by sme si tu mali pozrieť na tie živé vysielania? Či to bude tiež potom živé vysielanie vždy po tej téme? Akože bude častejšie sa budeme stretávať? Alebo... Nie. Bude to video. Nie, bude to video, že hoci kedy si to môžeš pozrieť. Proste ti len príde mail, že Martin pridal video a tam bude, neviem, 5-6 minút, nejakú tému otvorím a k tomu budeš mať nejakú nahrávku. Vieš, nejakú techniku. Potom sa zase prihlasím, ja neviem, za 10 dní a môžete mi dať vedieť, že robil som s tou nahrávku toto, alebo proste, že by to bolo také niečo, že by sme mali nejakú interakciu, viete napísať komentár a tak ďalej, hej. A potom budeme mať aj živé vysielanie, kde vlastne pôjdeme do hĺbky. Tak nejak si to predstavím. No však uvidíme, jak to bude fungovať, hej. Každopádne chcem sa tomu viac venovať. Chcem sa viac venovať tej členskej zóne aj to, že sme tu, čiže viac ako na to dať ako zamerať nejak pozornosť. O to mi ide. Tak verím, že to bude prospešné, že to bude OK. Dobre. 19:34. Ďakujem za pozornosť. Bolo to veľmi fajn. Verím, že vám to niečo dalo. Mne určite áno. Celkom fajn ste triafali veci, čiže ja si odnášam veľa rôznych inšpirácií, takže budem sa na vás tešiť. Uvidíme sa postupne v tých videách. Verím, že to rozbeháme do nejakých 3 týždňov, takže možno už pred ďalším živým vysielaním by som niečo takto začal tvoriť. Kebyže máte čokoľvek na mňa, napíšte, pošlite poštového holuba, alebo otvorte okno, zakričte, alebo telepaticky, alebo v snoch. Možností je veľa, takže sa nás budem tešiť. Prajem vám ešte pekný večer. Ďakujem za pozornosť. Aj tebe ďakujem. Všetkým pekný večer. Ahojte.